Prečo si zaslúžiš lásku? Preto, lebo naša skutočná identita neexistuje na tej rovine toho ega, ale naša skutočná esencia je láska. A tým pádom úplne každý človek si nielenže zaslúži lásku, ale naša podstata je láska. Je to naša esencia, to znamená, pokiaľ by sme sa napojili na túto silu v nás, okamžite nami začne prúdiť obrovská sila lásky a tým pádom si budeme priťahovať láskyplných ľudí, láskyplné vzťahy. Ale my sme sem prišli preto, lebo ako pochopíme to, že sme láska? Jedine tak, že zažijeme nelásku. Ako čierna môže uvidieť, že je čierna? Len tak, že uvidí, ako vyzerá pri bielej. To isté je aj s nami. Ako môžem pochopiť, že moja podstata je láska a tým pádom si každý z nás úplne bez výnimky čokoľvek urobil, zaslúži lásku.